Dobrý deň, prajem. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, pani kontrolórka, pani ekonomka, pani zapisovateľka. Vítam vás na dnešnom 8. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré je zvolané zmyslom paragrafu 13 odstavec 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení zmeny neškolských predpisov. V zmysle zákona číslo 18/2018 o ochrane osobných údajov v priebehu dnešného rokovania obecného zastupiteľstva bude spracovaný zvukový záznam. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné, keďže sú prítomní všetci 5 poslanci. Presunieme sa na bod číslo 2. Program dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva prečítam. Prvý bod otvorenie, ktoré prebehlo. Druhý bod schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Tretí bod určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Štvrtý bod schválenie návrhovej komisie. Piatý bod kontrola prijatých uznesení. Šiestý bod rozpočtové opatrenie číslo 3/2023. 7. bod žiadne rímskokatolíckej cirkvi Muránska Lúka o finančných príspevoch. 8. bod diskusia. 9. bod návrh a prijatie uznesenia. 10. bod záver. Má niekto z poslancov niečo na doplnenie programu? Keďže nie, tak dávam hlasovať. Kto je za to, aby sa dnešné obecné zastupiteľstvo riadilo týmto programom? Ďakujem. Všetci 5 poslanci. To vyplýva, že nikto nie je proti, ale sa nikto nezdržal hlasovania. Ďalší bod máme určenia zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Zapisovateľku na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva určujem pani Katarínu Ficeriovú a za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Michala Ondrika a pani poslankyňu Moniku Haľákovú. Štvrtý bod voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pani poslankyňu Želvíku Štefánkovú a pána poslanca inžiniera Ladislava Helika. Má niekto z poslancov iný návrh? Nie. Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať. Kto je za to, aby do návrhovej komisie boli určení títo poslanci? Ďakujem všetkých 5 poslancov, nikto nebol proti, nikto nezdržal hlasovania. Ďalší bod 5. Kontrola prijatých uznesení. Uznesenie číslo 55/17/7/2023 splnené. Program 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 56/17/7/2023 splnené. Voľba členov návrhovej komisie. Uznesenie číslo 57/17/7/2023 vzaté na vedomie. Plnenie uznesenie do 6. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uznesenie číslo 58/17/7/2023 splnené. Jednalo sa o prerokovanie podania žiadosti o nenávratný finančný príspevok na poskytovanie miestnej občianskej a preventívnej služby. Výzva s kódom PSK-UV-001/2023/DV/ESF plus vyhlásená úradom vlády Slovenskej republiky. Uznesenie číslo 59/17/7/2023 splnené. Schválenie návrhu uznesenia do 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Tento bod berieme len na vedomie. Ďalší bod v poradí 6. je rozpočtové opatrenie číslo 3/2023.
Rozpočtové opatrenie jedná sa o financie, ktoré neboli v tomto roku využité. To je spoluúčasť na výstavbu chodníka a ďalšia vec je cesta do rómskej osady, ktorá vlastne už padla. Týmto by som rozdal slovo pani ekonomke, ktorá nám tomu povie bližšie. Rozpočtové opatrenie číslo 3/2023. Starosta obce Muránska Dlhá Lúka ako štatutárny orgán obce v súčasnej dobe v zastúpení Branislavom Ďurejom v súlade so zákonom číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov a na základe článku 9 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami obce vydáva rozpočtové opatrenie číslo 3/2023, ktorým schvaľuje úpravu finančných prostriedkov v rozpočte obce na rok 2023 uvedené v tabuľke, pričom sa zmenia celkové príjmy a celkové výdavky. Zdôvodnenie. Za prvé, rozpočtové opatrenie bolo robené na základe úpravy finančných prostriedkov, zmien kódov zdroja a ich čerpanie. Druhé, úprava finančných prostriedkov, rekonštrukcie výstavby pozemných komunikácií v časti Rúbanka na základe dohody o ukončení zmluvy o dielo zo dňa 8.9.2023 firmou Štrabák. Za tretie, úprava finančných prostriedkov, ktoré boli rozpočtované na výstavbu chodníkov v obci, ktoré sa v roku 2023 čerpať nebudú. Priblížim to, bežné príjmy, bol schválený rozpočet 1 4 902, po úprave je 958 302, bežné výdavky 1 7 462, po úprave 968 042, spolubežný rozpočet minus 2560 bol schválený, po úprave minus 9740. Kapitálové príjmy, schválený rozpočet 277 190, po úprave 29 174, kapitálové výdavky 299 780, po úprave 29 731, spolu kapitálový rozpočet schválený minus 22 590, po úprave minus 557, finančné operácie príjmové 25 150, schválené, po úprave 12 104, finančné operácie výdavkové 0, schválené aj po úprave, spolu 25 150, schválený, po úprave 12 104. Spolu celkové príjmy 1 307 242 bol schválený, po úprave 999 580, spolu výdavky schválené 1 307 242, po úprave 997 773, rozdiel schválený 0, po úprave prebytok 1807. Ďakujem pani ekonomke za vysvetlenie rozpočtového opatrenia. Niekto z poslancov má niečo k tomu? Nie. Keďže nie, tak dávam hlasovať, kto je za schválenie rozpočtového opatrenia číslo 3 roku 2023. Kto je za? Ďakujem. Všetci 5 poslanci. Nikto nebol proti, nikto sa nedal hlasovania. Ďalším bodom programu máme žiadosť Rímskokatolíckej cirkvi Muránska Dlhá Lúka o finančný príspevok. Z Rímskokatolíckej cirkvi nám bola doručená žiadosť 27.9.2023. Dovolím si prečítať. Žiadosť o finančný príspevok. Týmto vás my farníci Rímskokatolíckej cirkvi v Muránskej Dlhej Lúke žiadame o pomoc v podobe finančného príspevku v hodnote 1000 eur, ktorý použijú pri obnove a rekonštrukcii fasády budovy bývalej materskej školy v Muránskej Dlhej Lúke. Pomôže to celkovému skráčeniu centra obce.
Vopred ďakujeme s pozdravom zastúpení Pajer, Jan Petrovčík, farský administrátor. Teraz dávam priestor pre vás, poslanci, či a v akej výške nejakých titulov plánujeme pre túto katolickú cirkev. Nejaké návrhy. Keďže je to budova, je to vedľa obecnému úradu, aby vyzerala strašne. Tak ja by som... Ja by som bol za 800 eur. Tak ono to bolo aj vlastne z obecného úradu, respektíve pán starosta dal taký podnet, keďže ja som vlastne aj taký zástupca katolíckej cirkvi, že teda bolo by s tou našou budovou niečo robiť, pretože naozaj pôsobila veľmi ošarpanie a keďže tam máme aj pamätné tabule k oslobodeniu obce a taktiež z prvej svetovej vojny padlých občanov, tak naozaj to dobre nevyzerá. Sme sa do toho pustili naozaj akože skôr tak svojpomocne, pretože ceny za rekonštrukcie sú naozaj veľmi vysoké, či už v podobe materiálu, keď niekto v momentálnej dobe niečo prerába, tak vie, že tie ceny sú naozaj veľké a chceli sme to urobiť možno, že len tak, že fakt ju natrieme, namaľujeme tú budovu, avšak je v takom zlom stave, že sa tam musí všetko dávať do lepidla, do sieťky a do stierky, samozrejme fasádna farba na to a robí sa celá budova a je to naozaj, by som povedala skoro, že to bolo v havarijnom stave, pretože obrovské kusy omietky opadali, takže to tam bude treba aj ovakovať a podobne, takže naozaj akože tie náklady na ten materiál sú vyššie, ako sme očakávali, takže ako budeme naozaj veľmi radi. To teraz ako zástupca cirkvi katolíckej som sa prejavila a zároveň ako poslanec. Tak už je na vás, ako zvážite a na nás samozrejme, čo sa tohto týka. Takisto za nejakú sumu návrh som... Tak keby som bola za tých 1000 eur. Pani poslankyňa. Ja tiež tých 1000. Pán poslanec. Neviem sa jednoznačne vyjadriť na prvý šup, ale tu treba počítať s tým, že takisto baptisti si opravujú prečelie kostola, že očakávam tiež, že nejaké žiadosť o sponzorstvo príde. Zas na druhej strane je to budova v centre obce, je to naozaj reprezentuje tú obec. Nechcem povedať, že baptistický kostol nie, ale tá budova bola v jednom stave, čiže príspevok určite. V podstate to 10 000 eur. Takže sa uvednotíme na tej sume, keďže práve ste boli za 1000 eur. Vyjadri sa aj ti. Tak je to pre našich občanov, je to pre vzhľad obce, čiže... A ešte ak môžem pridať, tak vlastne, keď sú aj akcie s dôchodcami, tak robia sa tam tie akcie a naozaj to nerobilo dobré meno našej obci, lebo tí návštevníci nevedia, komu vlastne tá budova patrí, hej, ako, tak naozaj bude to vyzerať oveľa lepšie a v budúcnosti sa potom plánuje aj oprava kostola, ale to je naozaj náročné, či na peniaze, či na rôzne vybavovačky, takže ono to celé centrum sa fakt dá do poriadku, bude to vyzerať naozaj, že lepšie a hlavne sa zachráni aj tá kultúrna pamiatka. Ale tu popravíte a namalujete toho roku, hej? Áno. Určite spredu sa to urobí a z boku a uvidíme, ako bude počasie pokračovať, lebo tam tieto veci sa môžu, neviem, nejak 5 stupňov, či 8, či koľko môže byť najnižšia teplota. Takže určite sa to tohto roku urobí. Už sa začalo a ešte sa to teda samozrejme dokončí. A robí to kto? Robí to občan z našej obce. Budú to robiť občania. Takže na tých 1000 eur sa uvedotíme. Ty sa nevyjadril. Na ten príspevok, tak už traja ste boli za, ja som bol trošku nižší tiež názor, ale keď ste traja za 1000, tak myslím, že je to väčšina a môžem dať hlasovať tým pádom, keď súhlasíte. Takže dávam hlasovať.
Kto je za schválenie finančného príspevku pre Rímskokatolícku cirkev Moravská Svätá Lúka v sume 1000 eur? Kto je za? Všetci 5 poslanci, nikto nie je proti a nikto sa nezdržal hlasovania. Ďalší bod programu máme diskusiu, takže nech sa páči, dávam priestor poslancov na diskusiu. Čo sa týka toho príspevku, sa bude nejaké zakladovanie? Vydokladovanie toho príspevku, použitie tých peňazí? Môžeme dať klauzulu, že nám vydokladujú použitie tých peňazí, na čo boli použité. Myslím, že áno, že treba, Áno, lebo viem, že keď aj my dôchodcovia sme dostali, tak sme museli vydokladovať. Áno, To urobíme. áno, takže toto poprosím za návrhu, hej, zakomponovať aj toto. Dobre. To navrhu máš? Za to vydokladovať. Už tady máme ďalšie diskusie. Máme to ešte na jednoho. Takže sa môžeme posunúť ďalej na 9. bod, to je návrh na prijatie uznesenia. Poprosím návrhovú komisiu, keď majú pripravený návrh na uznesenia, aby nám prečítali. Návrh na uznesenie z obecného zastupiteľstva konaného 11.10.2023. K bodu číslo 2 schválenie programu rokovania obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje program 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva podľa jednotlivých bodov. K bodu číslo 4 voľba návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje za členov návrhovej komisie pani Želmíru Štefánkovú a Ladislava Helika. K bodu číslo 5 kontrola prijatých uznesení. Obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke berie na vedomie plnenie uznesení zo 7. zasadnutia obecného zastupiteľstva zo dňa 17.7.2023. K bodu číslo 6 obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 3/2023. K bodu číslo 7 obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje finančný príspevok Rímskokatolíckej cirkvi vo výške 1000 eur za podmienky vydokladovania použitia finančného príspevku. K bodu číslo 9 návrh na prijatie uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Muránskej Dlhej Lúke schvaľuje návrh uznesení z 8. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem návrhovej komisii. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby jednotlivých bodov rokovania obecného zastupiteľstva boli prijaté takto navrhnuté uznesenia. Kto je za? Ďakujem všetci ďalší poslanci. Nikto nebol proti, aby sa nikto nezdržal hlasovania. Posledný bod programu je záver. Ďakujem všetkým zúčastneným za účasť a prajem ešte príjemné zbytok dnešného dňa. Dovidenia.